Takže čo ľudia, ja vás tu vítam u môjho prvého videa. V tomto videu si ukážeme, ako si vytvoriť vlastný server na Minecraft 1.7.9. No a môžeme ísť na to, takže pustíme si internet. No, ak to načítal, tak si tu napíšeme hore, že www.gratisserver.sk nie .nu. Tak, no a tu vám vypíše takéto. No, čo teraz? Takže ak ste to nie ešte zaregistrovaní, tak sa prihlásite tak toto normálne, ja som už tu. No a dáte, že get your server now. No a tuto si vytvoríte čo chcete. Na aký server, no ale keď ja som dal, že server na 1.5.2, tak či 1.7.9, tak 1.7.9, no. Tu si vyberete buď Amerika alebo Európa, ja som Európa, no. Štart. Pardon, toto. Your server. No a teraz sa zaregistrujete. No, ja už som zaregistrovaný, tak dám ja do login. No a tu dám neviem, či to je správne. Ups. Login, ale no áno, dobre. No a to dáme welcome back. No a to som je prihlásený. Tu si pozrite všetko, ako sa to robí, tu si pozrite, ako sa to registruje. No miesto napíšete svoje meno. No. No a pôjdete hore a dáte tuto, že no, ale ja už nehrávam tento server, toto je na 1.5.2, tak dám štart. No, načítava dlho. Tak ja to strihnem a ja to dám potom tam, keď sa to spraví. Zatím, čau. No tak čaute, ja som naspäť. Musel som ten starý server vymazať a tu máme nový. Takže dal som si štart a tam som to našiel. Dal som štart, my server a tam to vám vypíše create new server. Kliknite na create new server a tu si vyberáte všetko. Toto je dobre, toto nemusíte robiť. Toto či Nord Amerika, alebo Európe, my dáme Európa. Select type dáme Craft Bucket. A chceli sme verziu 1.7.9, tak
dám 1.79, 512 mega, 2 hodiny, iba to ten sa vril len na 2 hodiny. No. A no som naspäť, tak som zistil, čo sa tu má robiť, ale ja sa tiež robím to prvýkrát. No a tuto máme si napísať svoje meno serveru. Tak ja tam dám, že YouTube skúška serveru. No a aha, no tak dáme iba, že YouTube B1. No, YouTube skúška 1. Aha. B1. Zle, YouTube 1. Dobre, tak necháme iba. No, ideme dole a dáme create server. Server sa načítava. No a tuto máme už. Odpočítavajú sa nám tie minúty. Tuto môžete stopnúť server, reštartnúť a toto máte všetko. No a tuto musíte môcť nastaviť, čo tam chcete vy. Game, čo tam budete na tom. Ja tam chcem Game Mode Survival, Difficulty Easy. No dáme Easy, áno. Easy, Max Player. 12, môžete 12 a menej, viac nie. Dáme len 10. PvP, Disabled, nechceme PvPčka. Online mod, Disabled. Tak, World. Ak sa bude volať váš svet, ja tam dám, že svet, nevolal svet. I to je dobré, command block je dobré. Dáme save restart. No server sa reštartuje, no a tuto máte IPčku, ktorú dávate len, túto IPčku dávate len sebe, nie kamarátom alebo komu, kto chce s vami hrať, lebo túto IPčku, keď dáte svojim kamarátom, im nepôjde, lebo to je len vaša, tak vy im musíte dať iba tento hostname, im prekopírujete, no, ale vy ten hostname si môžete aj zmeniť. Tak, no, si ho prepíšete a zmeníte. Na to kliknete. No, dobre, to by asi bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike, to je na vás. A ak sa vám video strašne ľúbilo a chceli by ste viac takýchto videí, tak dajte kľudne aj odber, ja budem tomu veľmi vďačný. No a aj aký pekný koment mi tam dajte. Dobre, ja sa s vami lúčim a čau.